Pozdravujem vás zo slnečnej Kréty, moje meno je Vaška, pracujem tu ako delegátka a skúsim vám predstaviť magické miesta východnej časti ostrova. Z nádherného mesta Ajos Nikolaos, čo je hlavné mesto východnej Kréty a jedno z najobľúbenejších turistických miest. Dostalo svoj názov podľa kostola svätého Mikuláša, ktorá bolo v 10. a 11. storočí postavené Benáčanmi a nachádza sa v nádhernej zátoke Mirabello, čo je tiež vlastný názov, ktorý dostal od Benáčanov a znamená krásny výhľad. Takou kuriozitou tu je jazero Vulismeny, ktoré sa nachádza za nami a je spojené kanálom s morom aj s prístavom. Je hlboké 64 metrov a má strmé steny, preto sa mu hovorí bezodné jazero. To, čo vidíte za nami, je socha boha Dia, premeneného na posvetného býka a na chrbte má Európu, do ktorej sa zamiloval a takýmto spôsobom si ju priviezol na Krétu, pretože keďže Zeus nemal veľmi dobrú povesť medzi ženami, tak sa premenil na posvetného býka a tým sa dostal k tej Európe bližšie, pretože keď videla, aký je krotký a snažila sa ho pohľadiť, tak ju zobral na chrbát a tak a priviezol si ju tuto na ostrov Kréta a bolo to konkrétne na ostrov Gaudos. Práve sa vzdialujeme z prístavu Viera Petre a pred nami sa o chvíľu začne rozprestierať nádherný ostrov Chrysi. Chrysi Nisi po grécky znamená zlatý ostrov a tento názov dostal pre svoje zlatisté pláže. Teraz sa pomaličky presunieme na pláž Severnu, ktorá sa volá Belegrina. Je to jedna z najznámejších pláží, ale tiež sa aj hovorí Chrysi Amos, čo po grécky znamená zlatý piesok. Na Severnú pláž sa smerom z južnej prechádza cez cédrový hájik. Sú tu okolo nás, všade môžete vidieť libanonské cédre, ktoré sú veľmi vzácne. Sú 200-300 ročné a vlastne aj z tohto dôvodu patrí ostrov Chrysi do európskej iniciatívy Natura 2000. Scent from the coquillas with the arbor of cedar, it's very rare and very beautiful. Come here about 20-23 years. And I play some music to welcome the people, discharge your battery for the winter. Čo je tu také najkrajšie, teda okrem piesku a nádherného mora a pobrežia, odtiaľ to vidno nádherné pobrežie Viera Petry, ale tiež sú tu takéto maličké mušličky, úplne karibské. To, čo vidíte za nami, sú tzv. Pompeje minojskej Kréty, kde možno vidieť, ako tí Minojčania žili, čomu sa venovali. A podľa tých archeologických nálezísk sa ľudia, ktorí žili tuto, v tejto časti Minojčania, venovali prevažne rybolovu, výrobe keramiky a poľnohospodárstvu. S Krétou sa spája aj produkcia olivového oleja, veľmi kvalitného. Je to najväčší exportér a výrobca olivového oleja v rámci Grécka. Za nami sa nachádza maličký ostrovček Kalidón, ktorý je známejší pod názvom Spina Longa ako jeho väčší sused. A zároveň je to jedno z posledných miest, ktoré bolo dobité Túrkami. Bolo to v roku 1715, viac menej 40 rokov potom, čo už celý zbytok Kréty bol turecký. Kuriozitou tohto ostrova je to, že to bola posledná kolónia malomocných v Európe. Napriek tomu, že to bol ostrov, ktorý mal smutný prívlastok, teda miesto, z ktorého nebolo návratu, ľudia, ktorí tam žili, si napriek tomu dokázali vytvoriť svoje vlastné mesto, lebo medzi deportovanými a medzi tými chorými malomocnými boli rôzni farmári, krajčíri, takisto tam bol kňaz, takže sa tam uzatvárali dokonca aj manželstva. Teraz sa nachádzame v rázovitej typickej dedinke, ktorá sa volá Krica. Po pravej strane môžeme vidieť typické výrobky, ktoré sú typické pre Krétu. A viac menej všetky tieto rázovité a horské dedinky sú príznačné svojou pohostinnosťou. This is Rakomelo, make it from raki and honey and Creta shells. It's a very big, very good quality. It's very natural.
Very good tasting. It's nice to test. Yamas. Yamas. It's good, eh? It's very nice, a very traditional drink. Na Krétu sa rozhodne oplatí ísť nielen kvôli krásnym plážam, mestám, rázovitým dedinkám a histórii, ale tiež určite pre skvelé jedlo. Pred sebou mám napríklad typickú musaku, tak vám prajem kaliorexi, teda dobrú chuť a dovidenia na Kréte.